Prečo až do Kolchidy priplávala loď, čo skôr sa mala rozbiť v morskej úžine? Prečo sa v lese zrútil pod sekerou smrek a poskytol tak veslá rukám hrdinov, keď cez more šli zlaté rúno ukradnúť pre Pélia? Veď moja pani Médea by sotva inak zašla k hradbám Jolku, slepá tou divou láskou k Jásonovi a muža svojho podoprela vo všetkom verne. Nie by ste blaženejších ľudí na svete, ako sú manželia, čo žijú v súlade. Žiaľ, putá lásky teraz trhá nenávisť. Ja som zradil ženu vedno s dietkami a oženil sa s dcérou kráľa Kreonta, ktorý tu nad Korintom vládne dlhý čas. A Médea, tá smutná obeť bezprávia, sa dovoláva ruky, čo jej sľúbila na veky vernosť. Volá bohov za svedkov tej vierolomnosti a toho podliactva. Andrej! Andrejko! Andrej! Nie je doma. Keď sama v sebe dusí nárek, za otcom, za rodným domom, mestom, navždy strateným. Manželstvo Andreja Jasona a Médei Jasonovej sa rozvádza. Koniec. A hotovo. Veď ušla s mužom, čo ňou teraz pohŕda. Akú má cenu ešte môj život? Tiež by mi smrť radšej do tmy zmietla tie dni živorenia, úbohé a prekliaté. Toto si prečítaj, Mada. Toto si prečítam, drahý, bývalý manžel. Ale neskôr, lebo to bolí. Bolí, počuješ? No nič. No nič. Začneme s ohlupovaním. Doteraz si bola poriadne hlúpa. Teraz budeš poriadne sprostá. Zvoň. Len si zvoň. A moja pani v izbe sa týra, vedomím krivdy a nepočúva ani len jedno priateľské slovo. Čo by si rád? Rozprávať sa? Dobre, príď. Čakám ťa. Vravím, čakám ťa. No len príď. Vypiješ si? A ja si dám. No? Na zdravie. Rozprávaj. Len never tomu, že som do teba zaľúbená. Nie som.
Rozumieš? Počúvam ťa. Nič nevravíš. Nemožno iba tak. Z ničoho nič vliesť druhej do postele. Ženíš sa s dcerou z bohatlíka. Pre peniaze a pre kariéru. Teraz nasleduje tvoja výsosť. Pozri, mladá moja. Nerád ti to vravím. Veď ty za to možno ani nemôžeš. Ale ani ja nie. Ty hlupák, hlupák. Ty vernosťou si pohrdol a nechápe. Nazdávaš sa, že bohovia už nevládnu, že dnes už platia nové mravy pre ľudí. Hanba, že si tak sklamal moje nádeje. Nenávidím ťa. Rozumieš? Nenávidím ťa. Týmito rukami ťa zadrniem, ty. Prať sa stane, to počuješ? Toto je môj domov. Môj a môjho syna. Počujem volanie, nárek nešťastnej kolchickej ženy, čo dosiaľ nenašla pokoj. Včera tu bol Ák. Odkazuje ti, že ak sa chceš rozviesť, on si ťa vezme. On si ťa vezme. Aj mama ťa boskáva a pozdravuje. Bruno. Musím sa vysporiadať so svojimi neboštíkmi. Musí to mať štýl. Volal si mi, Jason? Úmyselne som nedvíhala. Nie, všetko som si premyslela. Možno práve teraz hovoríme spolu naposledy. Veľmi ťažko sa mi to hovorí. Andrej, ja ťa ešte stále ľúbim. Ani neviem, kedy vravím pravdu, kedy nie. Mi je svedkom, že sa hnusím sama sebe. Žalujem ťa, Jason. Zneveň. Na svadbe si prisahal, že nebudeš klamať. Ani sebe, ani mne. A teraz si klamal. Bráň sa!
Žalujem ťa, otec, a žalujem ťa, mama. Vás žalujem za to, že ste ma vystrčili do prítomnosti. Ale že prítomnosť existuje, to ste za Boha nebrali na vedomie. Teraz si na rade ty, Mada. Obžalúvam ťa z vraždy, lebo si zabila v sebe každého, koho si mala rada. Zabila si lásku. Svoju, jeho a ich dvoch. To si ty, synček? Teraz nemám čas, potom neskôr. Prečo si mi zložila? Čo je to s tebou? Ako sa to so mnou rozprávaš? Okamžite poď domov. Dobre, už idem. Pozdravujem. Kto? Bože môj, to ste vy, Ák. Vraj vás rozviedli. Neviem, ako to povedať. Chcem vás požiadať o ruku. Čo? Nie, Ák. Je tu jedna prekážka. Ja vás neľúbim. Ale ja vám to všetko vysvetlím. Nie, nič nehovorte. Práve niekto zvoní. Preto teraz položím. Nech vás nebesa ochraňujú, Ák. Bývajú tu Jasonovi? Áno, Medea Jasonová. Prosím. Andrej Jason mladší. To je váš syn? Syn. Čo je s ním? Kde je? Auto ho zrazilo. Prajem vám úprimnú sústrasť. Na Olympe vládne Zeus nad ľuďmi a často splní, v čo sme nedúfali. Čo čakáme, vše završi sa v žiali. Čo nečakáme, vynorí sa za miel. Tak sa aj tento príbeh uzavrel.